overiť a rozšíriť si teoretické vedomosti v praxi. To umožnili mnohé stredné školy svojim študentom. Ja som typ človeka, ktorý není na štúdium, ale je taký typ človeka, ktorý je vlastne pracovitý. Čiže po škole mám pár ponúk, ktoré idem vlastne vyskúšať, majú tam ako ma otestovať a podľa toho vlastne zistím, že či som na tú prácu vhodný alebo nie. Ja som bol veľmi zaujatý vlastne do varenia, mňa to veľmi bavilo, lenže jak som študoval týchto 5 rokov a čo sme mali teóriu obsluhy, sme preberali tieto veci plus kurzy, ma ten predmet teda tá činnosť tak zaujala, že som veľmi prekvapený z toho. Sa mi podarilo v druhom ročníku dostať sa z povinnej praxe skrz jednu pani profesorku, ktorá má muža na vysokej škole, na povinnú prax. Tam sme došli do školy a dostali sme sa do kolektívu mladých technikov, ktorí majú vlastnú firmu na nohách postavenú, vyvíjajú biomedicínske zariadenia a zariadenia, ktoré sú vlastne v tejto dnešnej dobe potrebné. Sú to najnovšie technologické novinky. Určite by som rada skúsila niečo ohľadom cestovného ruchu, kde môžem využiť aj cudzie jazyky, vlastne, na ktoré je aj táto škola pomerne dosť zameraná, keďže máme na výber z 3 jazykov. Bola som 3 mesiace v Taliansku a 6 mesiacov som strávila v Japonsku. Takže určite preto by som sa rada aj vrátila do Japonska. Práve, že sa tam aj chystám teraz v lete, takže dúfam, že to všetko vyjde. A určite aj z tej jazykovej roviny som sa zlepšila v mnohom. Všetky odborné praxe sú zabezpečované našou školou. Máme mnoho ponúk, ktoré môžu vlastne naši študenti využiť počas školského roka alebo aj počas letných prázdnin. Máme možnosti cestovať do Rakúska, do Švajčiarska, takisto do Talianska. Veľa ponúk je cestovať do Grécka a takisto aj do Japonska.